keby som urobím ten prvý pohyb, aby to stihol, že mám menšie kolena na riziku. Neprejde. To urobí dobre. Daj mi koleno. Daj mi koleno. Ja idem sa, poď. Ty ma nedoťahni si. Daj tam to koleno naspäť. Doťahni tam to koleno. Doťahni dole. Rozumiem, že to tam ide? Nemôžem ani vidieť, čo robí čo. Ty či pôjdeš low kick, side kick, high kick, koleno, hocičo, vždy ti všetko, vždy ti ide noha od bedra, vždy, toto je práve to perfektné na tom. Všetko chytíš, všetko. Len, no hlavne, nie len ruky, ale ty keď to chytíš takto, tak je to nahol. Lakeť pri tele, tu ide priamo dopredu, do supermašiny. Aj úder je to dôležité. Pro forma, ideš dávaš, a ja idem BIM! Daj tam lapu nad ranem, lebo toto je blbosť, som si to trápal. Znova. Tu som. Neexistuje, ty si hocičeš vlovky, hajky, na hlavu, hocičo. Všetko chytíš. No ale ty preto si v tom priestore, tu som, hej, tu, ideš. Ideš, tanger, tiež chádzam do toho priestoru, lebo ho nedočiahnem na tú zadnú nohu, to je furt, ten Wing Chun furt pracuje takto.